Canon predstavil kameru, ktorá reaguje na potreby dnešných tvorcov. Toto je nový Canon EOS R6V. Základom je 32,5 megapixelový full frame senzor, ktorý poskytuje interný záznam v 7K pri 60 fps v RAW formáte. Profil C-Log 2 navyše zaručuje špičkový dynamický rozsah a nádherné farby. Pri tvorbe na sociálnej siete oceníte formát OpenGate, ktorý poskytuje maximálnu flexibilitu pri oreze. Kamera má vlastný vertikálny statívový závit a plne responsívne užívateľské prostredie. Počas natáčania som sa spoľahol na duálny záznam. Ostré dáta idú na CF Express kartu, zatiaľ čo proxy súbory sa automaticky ukladajú na SDčku, čo výrazne urýchľuje postprodukciu. Aby si toto telo zachovalo kompaktné rozmery, nedisponuje hľadáčikom ani mechanickou uzávierkou. Získali sme však aktívne chladenie pre bezstarostný záznam a čo je podstatné, zachované zostalo aj plné utestenie voči vplyvom počasia. V čom ale táto kamera prekonáva drahší model C50? Je to prítomnosť 5-osovej stabilizácie obrazu s účinnosťou až 7,5 kroku. V kombinácii s pokročilým autofokusom je to perfektný nástroj na prácu z ruky. Zásadnou novinkou je tento 20 až 50 mm power zoom objektív. Pri zmene ohnízka nemení svoje ťažisko, čo eliminuje nutnosť opätovného vyvažovania na gimbale. Cena za samotné telo je 2649 €. V kite s týmto objaktívom zaplatíte 3899 €. Ak si chcete túto mašinu s novým objektívom vyskúšať už vo vlastných rukách, predobjednávky sú spustené na webe faxcopypro.sk.